Chceme mať radi to, čo robíme, no naša práca je často skôr zdrojom nášho stresu, nespokojnosti či frustrácie. To nie je zdravé ani pre nás, ani pre náš biznis. Čo s tým? Môj dnešný host vám povie, že kľúčom k riešeniu môže byť aj niečo úplne obyčajné, k čomu napríklad nepotrebujeme dokonca žiadne špeciálne podmienky ani poradcov a navyše môže to byť aj zadarmo. Ideálne však je, ak sa to stane samozrejme natrvalo súčasťou firemnej kultúry. Viac už prezradí Ľubo Tomko, špecialista na firemnú komunikáciu a kultúru. Vítajte, Ľubo. Dobrý večer. No dobre, takže hovoríme o firemnej kultúre. Mala som tu už veľa hostí. Keď sme sa bavili o tejto téme, tak predovšetkým tam dominovala sloboda, férovosť. Keď sme išli hlbšie, tak sebareflexia, soft skills alebo empatia. Vy ste sa však pustili do zaujímavého projektu, ku ktorému sa dostaneme potom neskôr, ale hovoríte o takých úplne jednoduchých veciach alebo jednoduchej veci. Ktorá to je? Je to obyčajná láskavosť. Firmy sú v dnešnej dobe zamerané práve na také tie veľmi sofistikované veci a pochopiteľne na všetko to, čo prináša vyšší výkon, vyššiu efektivitu práce, vyššiu produktivitu práce. A pritom možno zabúdajú na niektoré veci, ktoré sú veľmi jednoduché a vieme, že niekedy jednoduché veci môžu mať veľký dopad. A tým je práve tá obyčajná láskavosť, ktorá vo finále, dnes už z výskumov vieme, že vo finále aj tá obyčajná láskavosť je veľmi prepojená práve s vysokým výkonom a napríklad inovatívnym myslením v pracovných tímoch. Ja som si pozerala niekoľko aj konferencií na túto tému. Konala sa aj na Stanfordskej univerzite, kde sa zišlo veľmi veľa vedcov, odborníkov v oblasti súcitu, alebo takého kindness, také láskavosti a dobra, kde sa hovorilo o tom, že ono starostlivosť o vlastné blaho a o blaho alebo dobro ostatných nie je v rozpore. Otázka je však, ako to uchopiť z pohľadu tej firemnej kultúry. Predsa človek do firmy chodí pracovať, zarábať peniaze, aby si mohol dovoliť hypotéku, aby si mohol dovoliť auto, chodívať na dovolenky a tak ďalej. Prečo by sme tam mali mysleť na ostatných, keď makáme sami za seba? Láskavosť nie je nevyhnutne niečo, čo by zároveň malo uberať nám na našej nejakej spokojnosti. Vieme, že firma je živý mechanizmus alebo organizmus a že je veľmi dôležité to, aby sme sa nestarali len o to, ako sa darí nám, ako sme spokojnými, ale ako sa darí celému tímu. Lebo vieme, že nedá sa oddeliť tá nejaká naša individuálna spokojnosť alebo náš individuálny výkon od zvyšku firmy. Takže sú to spojené nádoby. Pochopiteľne, ak sa chceme mať dobre a chceme sa cítiť v práci spokojne, je nevyhnutné, aby sa cítilo spokojne a dobre aj naše prostredie a ten tím, v ktorom pracujeme. Stretávam sa s názormi, že takéto nejaké výzvy, aby sme sa v práci mali lepšie, mysleli jeden na druhého, že sa to veľmi jednoducho hovorí odborníkom, ktorí sú zavolaní do firiem, kde je tá firemná kultúra predsa len trošku taká iná, kde to lepšie funguje, kde sa majú už zamestnanci lepšie, kde majú také otvorenejšie a príjemnejšie prostredie. Čo však, keď si vezmeme takú, možno nechcem povedať, že klasickú firmu, alebo firmu na Slovensku, kde to všetko úplne nefunguje, kde sú ľudia vyhorení, vystresovaní, kde je na nich príliš veľký tlak, kde sú frustrovaní. Tam, keby prišiel manažer s nápadom, že za hodinu sa človek má naučiť súcitu a byť láskavejším k ostatným, asi by ho zamestnanci niekam poslali. Ako si to máme teda predstaviť, ako poradte, ako odborník, čo urobiť vo firme, kde to nefunguje? Ako tam sa učí tej láskavosti? No v prvom rade nie je potrebné hneď volať nejakého odborníka a nie je potrebné organizovať nejaké špeciálne školenia alebo nejaké workshopy. Skvelé na tom, a čo mne sa aj veľmi na tom páči, na celom princípe láskavosti vo firemnom prostredí, je to, že láskavosť môže byť riadená z dola. A dokážete ju robiť okamžite na ďalší nasledujúci deň, v prípade, že ju budete praktizovať systematicky a bude s tým zladená celá firma, tak potom sa na základe takýchto jednoduchých každodenných krokov dokáže firma posunúť o mnoho ďalej a možno práve aj vyliečiť ten štandardný syndrom vyhorenia alebo nejakého vysokého stresu na pracovisku. Lebo dnes už vieme, že práve láskavosť znižuje stres, potlača pocity napríklad bolesti alebo vnímanie bolesti, alebo znižuje úzkosť, depresívne, pesimistické nálady. A práve naopak dvíha tie všetky dobré veci, hormón lásky, oxytocín, ale aj mnohé ďalšie, ktoré majú práve na starosti to, aby sme sa cítili dobre, spokojne, aby sme vnímali
aj v zložitých situáciách to svetlo na konci tunela. A to všetko nám vlastne pomáha k tomu, aby sme potom dokázali efektívne spolupracovať vo filmu. Cítila som, že sa chcem spýtať na to, čo to je, aby sme si povedali. Odpovedali ste mi práve, ale nadviažem teda. Pozeral som si nejaké najnovšie štúdie, kde sa snažia aj vedci prísť na to, či sa dá naučiť tomuto súcitu alebo tej láskavosti. Aj v dospelom veku. Rozprávame sa teda o určitej vekovej kategórii alebo generácii, kde už možno má človek tie nejaké formy správania alebo vzorce viac menej isté. Dá sa teda naučiť byť láskavý aj starším ľuďom, dospelým ľuďom, iným generáciám? Mm-hmm. V ťažkých časoch všeobecne. Hej. Láskavosť je niečo podobné ako dvíhanie činiek v telocvični alebo trénovanie behu alebo nejakého cudzieho jazyka. Je to v princípe o tom, aby sme tú láskavosť praktizovali a aby sme ju robili systematicky. Mm. A v tom prípade dokážeme zmeniť tie naše štandardné návyky a štandardné spôsoby vnímania sveta alebo správania sa na pracovisku. Vieme, že tak ako mozog ovplyvňuje správanie, tak už dnes vieme, že aj správanie ovplyvňuje mozog a dokáže robiť nejaké fyziologické zmeny v mozgu, čo je úplne fascinujúce. A to isté platí pre láskavosť. Dokážeme sa ju naučiť a dokážeme byť láskavejší a tým pádom zároveň aj produktívnejší a pomáhať nám aj našim kolegom, aby sme sa cítili v práci lepšie, silnejšie a efektívnejšie. Vy ste už v relácii boli niekoľkokrát, vždycky sme sa bavili v určitom zmysle o firemnej kultúre. Vy teda sa venujete psychológii firemnej kultúry, cestujete po svete, pomáhate ľuďom robiť to pracovné prostredie lepším. Zaujímajú ma skúsenosti vaše, napríklad porovnanie Slovensko so zahraničím v kontexte tejto témy, tej láskavosti, tej obyčajnosti. Ako sme na tom my v porovnaní so zahraničím? Asi odpoveď bude rovnaká, že horšie. Fú, to si neodvážim nejako porovnávať, lebo to veľmi záleží od firmy. Veľmi to záleží od toho, kto vedie tú firmu. A veľmi to záleží od mnohých ďalších faktorov. Čiže nechcel by som hovoriť o tom, že kategoricky, že Holandiania a Škandinávci sú tí, ktorí sú o mnoho otvorenejší a o mnoho chápavejší a láskavejší ako sú? My Slováci. Hoci možno na prvý pohľad sa to môže zdať, lebo pochopiteľne to naše, to slovenské vnímame tak kritickejšie a potom, keď prídeme do toho sveta, tak sa nám zdá byť všetko také funkčné a nové. Ale ja by som nehádzal veľmi ako flintu do žita. Myslím si, že aj my Slováci máme v sebe veľmi veľký potenciál byť naozaj vrúcný a naozaj láskavý a pomáhať si navzájom, aj bez toho, aby sme očakávali niečo späť, čo je mimochodom veľmi dôležitým bodom v trénovaní láskavosti. Neočakávať tú láskavosť naspäť, lebo potom je to iba obyčajná kalkulácia a vypočítavosť. Keď ste povedali, že teda Slováci sme takí a máme tú možnosť, hovorím to teraz cieľane, lebo nerozprávame sa o tejto téme, že láskavosť v biznise alebo vo firemnom prostredí len tak, ale viem, že vy ste sa zapojili, alebo vytvorili ste jeden zaujímavý projekt s vašimi kolegyňami, ktorý práve o tomto hovorí a dáva ľuďom, alebo ľuďom z prostredia biznisového určitú šancu pozrieť sa na túto tému viacej. Povedzte viac o projekte. Čo to je zač? Tento projekt sa volá, alebo tento experiment sa volá Buďme k sebe milší. A je to experiment, ktorý začal práve teraz, bude prebiehať celý február. A je to vlastne experiment, do ktorého pozývame kohokoľvek, môže sa zapojiť ktokoľvek, kto si vyhľadá názov tohto experimentu na sociálnych sieťach a prihlási sa. Prvým krokom k tomu je, že vyplní krátky dotazník o tom, ako vlastne vníma svoj život a ako ho prežíva a následne sa zapojí do tej výzvy. Tá výzva spočíva v tom, že každý deň dostane nejakú úlohu, ktorá súvisí s láskavosťou a so vzájomnou pomocou na pracovisku alebo kľudne aj mimo neho. A každý deň si vlastne bude trénovať tú svoju láskavosť a každý deň dostane do situácie, ktorú možno nezažíva až tak často. No a na konci toho výskumu o 29 dní, konkrétne 29. februára, znova vyplní ten krátky dotazník, aby sme zistili, čo sa vlastne stalo a či naozaj tí vedci z USA majú pravdu, keď tvrdia, že dokážeme na základe takýchto maličkých, jednoduchých, každodenných krokov vnímať celkovo náš svet a náš život ako si šťastnejší a príjemnejší. Nedá mi opýtať sa na očakávania.
Chcem vedieť, aké sú. Pochopiteľne robíme to hlavne kvôli tomu, aby, lebo máme pocit, že Slovensko sa nachádza vo veľmi zaujímavom období. Uh-huh. Nie len Slovensko, ale aj celý svet. Hrozia nám tu vážne veci, katastrofy, krízy, rôzne politické konflikty a tak ďalej. A zdá sa nám, že ten svet, aj ten slovenský, ale ten slovenský život, ale aj ten svet je taký nejaký bipolárny. Uh-huh. A že akoby neexistovalo nič medzi tým. A veríme, že práve tým trénovaním tej láskavosti dokážeme k tomu napomôcť, aby sme boli k sebe milší a zistili, že to dokážeme. Aby sme možno viacej involvovali, teraz mi napadne slovenský ekvivalent, ale aby sme nejak motivovali aj divákov, vy máte nejakú domácu úlohu pre ne však? Presne tak. Aby sme tu len tak nemlátili na prázdno žito, tak môžeme začať hneď prvou úlohou, ktorá môže byť pre všetkých divákov, ktorí to práve teraz pozerajú. A tou úlohou bude, aby zajtra si vytipovali kolegu alebo kolegyňu, s ktorým alebo s ktorou neprichádzajú až tak často do kontaktu a pozvali ju na obed. A to pozvanie na obed nie je samotná úloha, ale tou samotnou úlohou je počas toho obedu si vypnúť mobilný telefón a venovať tých 20 alebo 30 minút svojho času čisto iba tomu človeku, ktorý... Ale nemá to byť rande, áno? Lebo to tak možno vyznie. Môže to tak vyznieť, ale základom je, aby sme venovali čas a pozornosť niekomu, komu, u koho to bežne nerobíme. A stačí iba potom pozorovať, čo to s nami robí. Čo to s nami robí, keď sme zrazu pozornejší, keď sme možno trošku láskavejší a keď tak nezištne investujeme čas do niekoho, na čo nie sme možno zvyknutí. To môže byť začiatok potom tej láskavej alebo takej dlhodobejšej láskavosti však, o čom sa tu celý čas bavíme. A potom je úplne skvelé, ak sa ešte zapoja do nášho experimentu a tým pádom budú dostávať pravidelne každý deň tieto tipy na to, ako žiť láskavejší život. Lubo, ďakujem veľmi pekne za láskavú a príjemnú tému. Verím, že sme aj divákov trošku motivovali, inšpirovali, všetko dobre. Nech vám to vyjde, nech sa splnia očakávania. Ďakujem pekne. Dovidenia, pekný večer. Pekný večer. Mojím hosťom bol Lubo Tomkov, špecialista na firemnú kultúru a komunikáciu. Teším sa na vás opäť o týždeň. Pekný večer aj v spoločnosti Teatry. Dovidenia.